V seriáli Za sklom ste vyšetrovateľkou NAKA. Teplo to máte. Teplo, hej. Teplo, jak tu? A... Také ľudské teplo, príjemné. Nie, ale môžem. Tam ste vyšetrovateľkou NAKA. Ježiš, to je ale fakt super, ďakujem. No. Áno. Tam ste teda vyšetrovateľkou NAKA, hej, v tom v Za sklom. Ježiš, to je... No. Dobre to robím? Strašne dobre. Páči sa vám to? No, áno. Ale sa vždy opýtam. Vedel by som to. Ale viete, aká je odpoveď? Áno, robíš to výborné. Začnú boliť ruky. Janka, ešte chcem, že v tých Čechách som vás často videl, teda v tých detektívkach, tam ste boli vyšetrovateľkami veľmi často. Je to náhoda, že vám teda takéto role priskli? Neviem, čím to je, no. Už tak tam som zase... Toľko toho nenavyšetrovala, ako bola som v tých kriminálnych, áno, ale nie úplne vyšetrovateľkou. Mm-hmm. Hej, ako v jednej som tam tá psychoterapeutka a tuto asi prvýkrát som vlastne taká, akože vyšetrujem. Máme ešte jednu tú skladačku, ktorú ja som si dal dokopy. Mm-hmm. A teraz naozaj, že veľmi hviezdite na televíznych obrazovkách, filmy, Čechy, Slovensko, seriály. Filmy, vy pridávate, vy vždycky pridávate. Hej, pridáva. Myslíte si, že ten Chýr odíde opäť do LA a tam povedia, Joanna Klesarová, tu chceme obsadiť. Joanna Wheeler. Dobrý job. Ak sa to tak stane, tak samozrejme sa to stane a bude to príjemné, ale mňa to tam už tak nejak opustilo. Aha, jasné mi to je. Skladačku rúcam, rozoberám. Tam je to o inom teraz celé. Dobre, no. Chceme vás tu. No. Janka Kolesárová, náš tajný host. Ale jak si tak vás ľudia spoznali aj takto v inkognite. Áno, toto je tá herečka, ktorú vydávate na televíznych obrazovkách. My sa tešíme, že ste odsledovali celé inkognito, že sa prihlasujete a na budúce sa uvidíme aj v štúdiu s vami. Ja verím, že pri televíznych obrazovkách. Pekný večer.